Poďme sa pozrieť na ďalšiu ruku, v ktorej Andrej Paška už v poslednej štvorici nachádza kombináciu SO9. Má 12 miliónov pri 160 big blinde, čo je celkom slušný stack. A snap desiatky. A ten má 20, 21 blindov. To sa, ako, dá sa to indusovať. Myslím tým, ako indusovať, že to 3-betne, že dostaneš nejaké all-iny od horších. Alebo dáš all-in. Asner, tak rozhodol sa pre 3-bet na 1 milión. A pozor, Polákovič nachádza kvíny. Tak to je dobrá rozdávka. To je indus, nie, ale asi to, čo nechce. Teda. Dal celkom veľký 3-bet. To vyzerá, že asi tam nebude nikdy zahadzovať. Ešte myslím, že keby chcel mať nejaké race foldy, čo stále môžeš mať s 20 blindami, tak by si asi nemal dávať taký. Akože celkom veľký, no povedzme. Tak není to ani 3x, ale dalo by sa dať trošku menej. No Luboš Polákovič dáva all-in, ktorý je už trošku väčší, je to 6,6 milióna teda. Tu Andrej vymýšľať tým pádom nebude, pochopiteľne, a Asner, no, či sa mu to bude páčiť alebo nie, ten call musí dať a potrebuje pomoc. Pár versus pár, desiatky versus queeny, pochopiteľne Luboš Polákovič v výrazne lepšej kondícii na to, aby vyradil svojho súpera. No, ale flop všetko mení. Tak, tak. Pristáva tam srdcová desiatka a to je karta, ktorú rozhodne Noam Asner vidí veľmi rád. Vždy máš viacej ako 20% s tými desiatkami proti kvínam. Povedzme, že 22, alebo niečo také. Pozrite sa. Čo to bude, tak pravohroj jeden outsvietil ako pomoc Polákovičovi turn. Však otvára ďalšie, už má aj flash draw, nie len teda. Takže už ich je 8, hej? Mm. To šancu hitnúť svoju spadeovú queenu. Takže klubová bola zahodená. Peťka. Ale je tam spade, ale nie queena, ale peťka. No a Asner dubluje. No a tým pádom Polákovič padá na 3,3 milióna. Vlastne si vymenili pozície, ako keby. Luboš teraz má 21 blindov a Asner tých 7 miliónov.